pripravíme, že snažíme sa hrať trápne, ale zase dlho. Ale nedarí sa nám ani jednu vesu. Zahráme teraz ďalšiu pesničku, ktorá je vlastne úplne najnovšia. Totižto my hráme naozaj také divné veci a niekedy proste máme chuť aj zahulákať niečo také príjemné a melodické, tak sme si proste vymysleli pesničku na také klasické popové akordy, proste štandardné G, C a nejaký H-mol, veľmi sladké až hnusne gíčové. A pokiaľ vám sa tá pesnička bude páčiť, tak to nevyšlo. A pokiaľ vám bude divne po nej, tak je to v poriadku. Lebo takto nejako na nás vlastne pôsobí celkovo populárna scéna, bez toho, že by sme sa chceli niekoho dotknúť. Volá sa Krém na tvár. Teraz by mali ísť tie zapalovače. Nebudú mať efekt. Ďakujem za vaše rozpoložené pocity, my to máme rovnako.